Takže vítam všetkých priaznicov tohto videa. Vítajte na kanále školského alchemistu. A v dnešnom videu si vlastne v krátkosti a hlavne v jednoduchosti povieme, ako v jazyku C naprogramovať hru kameň, papier, nožnice. Takže ja pracujem vo vývojárskom prostredí Replit. Pokiaľ chcete, choďte aj vy. Výhoda je to, že tu máte vlastne virtuálnu obrazovku vpravo na tejto strane, čiže ja keď hranem tento program, tak by mal vypísať Hello World. Takže hneď tu mám virtuálnu obrazovku a nemusím nič riešiť. Je to zadarmo, takže si to môžete vyskúšať. Volá sa to replit.com, iba sa prihlásite cez svoj Gmail alebo akým vlastne typom chcete a môžete pracovať. Takže čím začneme je, že si všetko vymažeme. Prepáčte, keď kašlom, ešte som chorý. No, začneme tým, že si tam pridáme knižnice. Knižnice pridáme si 3, čiže include. Prvá knižnica bude stdio.h. Tieto knižnice si vlastne pridávam ja do každej práce, čo robím, pretože jak to povedať, pridávam si to do každej vlastne práce, čo robím, z dôvodu toho, že vlastne ich používam takmer stále a stále sa vlastne využijú, čiže proste minimálne stdio.h a stdlib.h proste dávajte stále. TimeH je jedno z ďalších, ktoré môžete dávať, ale vysvetľovanie knižnic není pre začiatočníkov, čiže proste knižnica slúži na to, aby sme mohli používať nejaký súbor operácií. No a na kameň, papier, nožnice potrebujete zo 3 knižnice. Takže ako ďalšie, vám tu dám ešte komentár k tomu, že to sú knižnice. Tak môžeme ísť ďalej. Ako ďalšie, čo teraz spravíme, je funkcia na voľbu PC. Čiže vlastne vďaka tejto funkcii si počítač vyberie buď kameň, papier, alebo teda tie nožnice. Takže začneme tým, že si dáme klasický integrál. Pomenujeme si ho napríklad voľba PC. Môže byť. Ten Replit niekedy nespolupracuje, ak by mal. Takže, no a čo bude vlastne funkciou, tak je vlastne generátor čísel. A to dáme tak, že dáme return rand na generovanie čísel. A dáme percento a 3. Prečo 3? Tak 3 kvôli tomu, že vlastne nám to bude generovať čísla od 0 do 2. Lebo vlastne tá trojka znamená, že v programovaní nulka je jednotka. Nulka je akoby prvé číslo v tom poradovníku. Čiže 3 znamená, že to je 0, 1, 2. 3 čísla. A vlastne prečo potrebujeme generovať 0 do 3? Pretože máme 3 možnosti. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier a nožnice. Čiže už máme neviditeľnú voľbu počítača, pretože keď niečo spustím, nič sa nestane. Nám to maximálne error. Za to, že nemáme finálny return. Ale int na voľbu počítača máme úspešnú. Tak, čo nám treba teraz? Je samozrejme
funkcia toho, že podľa toho, čo si počítač vyberie, tak nám to vlastne napíše, alebo že napríklad 0 znamená kameň, jednotka znamená papier a teda, a teda, a teda. A to urobíme cez switche. Čiže ďalšiu funkciu si pomenujeme funkcia na prevod čísla na slovo. Môže byť. Takže použijeme constant char. Takže const char. A premenujeme, že voľba na číslo. Dáme tu na zátvorku. Tak. Int. Voľba. Vidíte, že v replite už vám to aj vlastne predpisuje, čo je super na ňom. A čo do tohto const charu dáme presne to, čo nám znovu píše. Čiže switch switch voľba. Ďalšia zátvorka. No a čo do toho switchu dáme, sú casey. Inak povedané, potrebujeme 3 casey na každé vlastne z tohto čísla. Lebo my sme si tu vlastne zavolali sme si tú funkciu, volá sa to voľba PC. Čo my sme si tu spravili je, že sme si vytvorili switch na tento int. Znamená, že čo on tu spraví, tej funkcii voľba PC, tak potom nám sa dostane do toho switchu a sa vyberie podľa 0, jednotky, dvojky. Čiže logicky my potrebujeme case 0, case 1, case 2 a samozrejme nejaký operatívny default, ktorý vlastne zaručí to, že pokiaľ by niečo sa pokazilo a vybral niečo medzi 0, 1, 2, tak nám vypíše neznámú voľbu. Takže všade dáme return a úvodzovky. Učím sa na novej klávesnici a ešte neviem z pamäti, kde aké znaky sú. Takže asi mi to bude niekedy trvať, ale snad to nevadí. Fajn, takže tak. Return, 2 hviezdičky. Return, 2 úvodzovky. Return, 2 úvodzovky. Tak, čiže case 0 môžeme dať teda kameň. Case 1 môžeme dať teda papier. Case 2 môžeme dať teda nožnicu. Kameň, papier, nožnica. No a default dáme, že neznáme. Alebo teda môžeme tam dať proste iba, že error chybná voľba. Niečo v tomto zmysle. Dáme všade bodkočiarku. Týmto je ďalšia funkcia hotová. Ďalšou funkciou, ktorú potrebujeme, je samozrejme niečo, čo určí víťaza. Čiže vlastne porovnanie toho, čo my potom zadáme, s tým, čo už počítač zadal. My samozrejme nebudeme vedieť, čo počítač zadal. Ale chápeme sa. Takže dáme si tu funkcia na určenie víťaza. Takže to bude void. Určenie
víťaza. Dáme si zátvorky. Int voľba user čiarka int voľba PC. Čiže čo týmto my spravíme je, že vlastne dáme do pomeru našu voľbu s voľbou počítača. Voľba user ešte neexistuje, ale k tomu sa dostaneme. Takže ako prvé dáme if. Takže voľba user dáme do pomeru s tým, že pokiaľ sa to rovná voľba PC, tak sa stane to, že nám vypíše, čiže na vypisovanie používame printf, že nám vypíše že je remíza. Že je remíza. Takže nejako takto. Fajn. Odkočiarka. Sledujete to automaticky odpovedať, mi to uľahčilo život. No dobre, ja na to prídem behom. Tak, dobre, máme to. Fajn. V prípade, ale že samozrejme sa nikdy nestane, že by bola furt remíza, tak potrebujeme else ify. Čiže else if a dáme si tu zátvorku, ktoré bude ďalšia zátvorka a bude to niečo v zmysle voľba user, budeme písať vlastne všetky možnosti, takže voľba user, pokiaľ je 0, end, voľba PC je 2, no ale teraz potrebujeme použiť vlastne symbol alebo. Symbol alebo je taká tá rovná zvislá čiara, ktorú použijeme dvakrát. A ideme do ďalšieho riadku, aby sme sa nepomýlili. Začneme znovu v novom riadku. A znovu ideme. Voľba user rovná sa 1 a voľba PC rovná sa 0, 0, koniec zatvorky a znovu vás vyslečiari. Čo my vlastne týmto robíme je to, že vlastne ruská klávesnica sa mi zapla. Čo týmto my vlastne robíme je, že dávame do pomeru come on. Dobre. Dávame do pomeru všetky možné stavy. Áno? Všetky možné stavy, do ktorých je to už pripravené, ale keby som... tabom sa to dáva, dobre. I keď tu máte zapnutý AI mod, tak vlastne vám to doplňa, pokiaľ ono cca chápe, čo chcete. Dobre, čo sme spravili v tomto else ife? V tomto ife sme spravili to, že pokiaľ voľba naša sa rovná voľbe počítača, vypíše remízu. Čo
Čo sme ale spravili z Elfisife? Spravili sme to, že vypísali sme všetky možnosti, ako user môže vyhrať. Čiže pokiaľ voľba usera je 0, čiže kameň, a voľba počítača sú nožnice, dva čerky znamená alebo voľba naša je papier a voľba počítača je kameň, alebo voľba naša sú nožnice a voľba počítača je papier, tak nám vypíše, že som vyhral. No ale počkajte. Teraz ideme znovu zdĺhavo vypísať všetky možnosti, alebo iba prehodíme tieto dva slova medzi sebou, aby sme vypísali všetky možnosti, keď môže vyhrať počítač? Nie. Pretože už máme remizu a máme kedykoľvek som mohol vyhrať, tak jediné, čo sa už môže jediné, čo sa môže stať, je, že prehráme. Čiže už dáme iba else, kde napíšeme def, prehral si. To je všetko. A týmto máme vlastne asi najkomplexnejšiu funkciu v tomto programe, ktorá vlastne vyhodnocuje, či sme vyhrali alebo prehrali. Tak máme asi základné funkcie pred int mainom a môžeme sa teda pustiť do konkrétneho int mainu a konkrétneho programu. Takže int main a ideme na to. Takže do int mainu dáme int voľba user, pretože vlastne my ten int všade používame, ale nikde nie je vysvetlený, použitý ani čo to znamená. Čiže áno. Tak. Potom musíme použiť runtime, samozrejme, na to, aby sme mohli generovať čísla. Čiže runtime 0. Takto. Môžem vám to tu aj napísať. Nastavenie generovania náhodných čísel. Tak. Teraz urobíme to takéto, stále by nám to mal vypísať error. Dobre, už nevypisuje. Ešte lepšie. Alebo už máme int main. Dobre. Teraz sledujeme tú grafickú časť toho programu. Čiže možnosti hráča. Takže dáme si tu veľakrát printf. Printf je to je základ. No dobre, môžem kde sú vozovky. Tak. A dáme si, že vyber si dvojbodka. Hej, a napríklad múka je kameň, jednotka papier, dvojka nožnice, ak sa nemýlim. Som to dal správne. Dúfam. Niekde je tu chyba. Dve zatvorky. Ne, tu chyba nebola. Dobre, čo je tam zle? No. Čo je tam zle? Vieš, chlapci, my to spravíme od znova. Nebudem používať pridrbané AI-ka. Urobím to takto. Sú to predpripravené z druhého programu. A stále to nejde. Prečo to sakra nejde? Tak keď niekoho niečo učíte a samo sa aj vám dodrbe. Exter in print. Ako píšem vám to tu aj erory. Expectuje to parameter declaration. No, tak to je veľmi super.
uvidíme, či to pôjde. Dobre, čo sme tu vlastne spravili, je, že sme si dali printf na vlastne tú grafickú stránku veci. Ja to asi spravím znova. Lebo replitu, akože nechcem byť na neho zlý, ale niekedy drbe. No, k veci. O čo tu ide je, že... už vidím, kde je chyba. Tak. Zatvorky, dobre. Čo vlastne to robí je, že vlastne nám to vyhodí takú tú typickú grafickú tabuľku, ktorú poznáme, že rovno si to ukážeme. A vypíše nám to, že vyber si. Pokiaľ stlačíš 0, kameň, pokiaľ jednotku papier, pokiaľ dvojku nožnice. A my si tu budeme si môcť tam písať čokoľvek, keď to naprogramujeme. Zatiaľ to vyzerá takto a my na to, aby sme si mohli vybrať, čo chceme písať, tak potrebujeme už, ako nám to tu navrhlo, scanf D na vlastne číslo a na int voľbu usera. Čiže my keď to teraz raneme, už môžeme na tvoj výber písať. Čiže môžeme písať čokoľvek zatiaľ, lebo ešte to nie je nejak ošéfené. Hej? Mohli sme tam zadať aj toto. A nič sa nestalo. Ale ono sa niečo stane. Čiže ideme si skontrolovať, či je výber hráča platný. Takže platný výber. A ako to spravíme? Spravíme to jednoducho. A spravíme to presne tak, ako nám to tu píše. Čiže pokiaľ voľba usera je väčšia rovná 0 a zároveň voľba usera je menšia rovná 2. Samozrejme preto, že potrebujeme 0, jednotku alebo 2, bo inak nám vypíše, že je to neplatná voľba. Čiže tak. Nie. My sme... Dobre som to spravil. OK, user choice. Ne, zle som to spravil. Dobre, nepočúvajte AI. AI nám ovláda mozgy. Aj tento symbol je zlý. Je tu byť tieto čiarky. Takže pokiaľ voľba usera je menšia ako 0 alebo voľba usera je väčšia ako 2, vypíše nám neplatnú platbu, môžeme si to overiť. Tvoj výber dáme napríklad 3, neplatná voľba. Pokiaľ dáme 1, nič by sa nemalo stať, čiže to funguje. Bolo tu niekedy tlačítko na vymazanie história, mám pocit, že tento kôž a pekne vám to vyčistí tú pravú stranu, čo je super. Dobre, my poďme ďalej. Takže máme neplatnú voľbu a chceme vlastne, aby ten program skončil v momente, jak nám vypíše neplatnú voľbu, takže dáme return jednotku a to slúži na ukončenie programu. Vypíše nám vlastne chybový kód. Čiže otestujeme neplatná voľba, chybový kód, neplatná voľba a ukončilo program. Super. Tak. Čo my teraz spravíme, je, že vytvoríme si int pre počítačový výber. Takže voľba PC bude tá druhá. A tá prvá sa bude volať nejak novo a to bude
Voľba PC 2. Poviem to 2 len z tohto dôvodu, že dobre, nemôžno byť čísla PCX by malo fungovať. Prečo to nefunguje? Jasno, lebo toto je funkcia. Takže čo robí int voľba PCX je, že nám do programu vhodí, alebo teda spustí nám funkciu, ktorú máme pred programom, čo je voľba PC. To znamená, že nám tu random dá voľbu vlastne od 0 do 2 pre ten počítač. Krátkosti. A dali sme tomu voľbu PCX názov. Takže teraz robíme ďalší grafický prvok a to je, že nám zobrazí voľby. Oboch, vlastne nás, ako aj jeho. Takže dáme si printf, ktorý pomenujeme hráč si vybral dvojbodka. Chcem tam ešte toto, čiže počkajte, trošku to upravím. Hráč si vybral SN, dáte čiarku. A teraz musíte vlastne vymyslieť znovu nový int. A aj nám vlastne ho už aj vymyslel. Bude sa volať voľba na číslo. A vrátime sem starý. Vrátime sem starý int. Teda nie int, ale vrátime sem funkciu s názvom voľba user. Čož nám vlastne spustí znovu ďalšiu funkciu, ktorú máme pred mainom, a to je voľba user. Ktorá, nie, to nie je voľba user, ale voľba na číslo, to už máme. Počkajte, mňa to AI strašne mýli. Dobre. Čo my sme spravili je, že sme si tu dali spustenie funkcie, ktorú sme si už vopred vymysleli. Čož je tu. Voľba na číslo. Nemala byť voľba PC. Mala byť iba voľba. Prepačte, ale switch mal byť iba voľba, lebo my nevyberáme pre počítač, ale voľbu pre seba. Čiže tu mal byť voľba user. Mess up, ale malo by to fungovať. Switch sa bude volať iba voľba. Fakt sa tu dožubalo práve. Dobre. Dobre. Vraciame vlastne tu na. Ja som tam spravil chybu v tom, že ja som sa sám zaplietol do toho, čo som robil. Lebo som spravil chybu. Poďme na číslo. User choice. Dobre, teraz to je správne, pretože ja som dal omylom voľba user ako názov switcha a tým pádom som bol v prdeli, čo vlastne robím. Premenujte si switch, nejak inak si ho pomenujte, iba voľba alebo niečo. Nepomenujte si ho ako voľba user alebo PC, lebo potom sa pomýlite ako ja. Dobre? Takže hráč si vybral, už by nám to malo fungovať, takže dáme napríklad výber 2.
Dobre? Všetko je opravené. Nemám vysvetliť ako. Ako my sme vlastne spravili tieto voľby je, že si vlastne vytlačíme dva tieto riadky printf-om, no zároveň v tých printf-och chceme spustiť aj funkcie, ktoré sme si vopred hore spravili. Prvou chybou, čo sme spravili na začiatku je, že sme si pomenovali omylom switch voľba user a to sme robiť nemali. Pomenujeme si to inak. A druhá vec, čo sme spravili chybu je, že tu sme mali zátvorku a toho som si nevšimol a preto nám bral chybu túto zátvorku. Čiže ako to spraviť správne je si dať dva printify, potom samozrejme názvy, hrad si vybral, %s, aby to vlastne dávalo ten string, enko, zalomenie textu na ďalší riadok, koniec printf-u. Lenže tam nedávajte zatvorku ako ja, lebo sa okakáte ako ja. A následne v tom danom ešte printf-e spuste funkciu teda tej voľby na číslo aj pre voľba user, čiže vybere case pre voľbu usera, čo sme zadali my, tu na v tom scanf-e, a tu sme si ju zadeklarovali, a zároveň spuste funkciu voľba na číslo cez tento switch znovu na voľba PCX, čiže na tento rand od 0 do 2, kde sa vytvorí int voľba PC a následne v int maine sa premení táto funkcia z voľby PC na int voľba PCX. A budete mať, čo kto si vybral. A následne už využijete iba funkciu, ktorú sme si vytvorili, a to je určenie víťaza. Táto najdlhšia. Vy, čo už iba spravíte, je, že zoberete tento kódik bez voidu a džupnete ho na koniec. Bez intov. Takto. Ukončíte. Zmeníte na voľba PCX, pretože voľba PC už int nie je ako taký, lebo sme ho premenili na voľba PCX. A ukončíte program. Ráneme to. Váš výber 0. Hráč si vybral kameň, počítač si vybral nožnice, vyhral si. Môžem vyskúšať všetky možnosti. 1. Hráč si vybral papier, počítač si vybral nožnice, prehral si. A vyskúšame ešte s nožnicami. Hráč si vybral nožnice, počítač si vybral papier, vyhral si. Skúsme ešte na remízu. Budeme treba asi viac pokusov. Tak. Hráč si vybral papier, počítač si vybral papier. Remíza. A máte funkčný kameň, papier, nožnice za 35 minút s mojím chabým vysvetlením, ale aj s mojimi chybami.
Chyby sme si ale vyriešili, vysvetlili sme si to, všetko by malo fungovať. Pokiaľ máte akékoľvek otázky, určite napíšte komentár, ja sa určite ozvem, určite rád doporučím a nebojte sa hlavne komunikovať. Lebo základom poznania nových vied a nových objavov informácií je sa pýtať a debatovať. Takže z prvého videa z kanálu Školského alchymistu by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil, že ste si to naučili a že ste si z toho niečo zobrali. Máte to kratšie ako hodinu v škole, hej, berte to pozitívne. Naučil som vás robiť kameň, papier, nožnice bez toho, aby ste boli v škole a dokonca ešte za kratší čas a ešte dokonca s mojimi chybami. Čiže ja som spokojný, dúfam, že ste spokojní aj vy a uvidíme sa pri ďalších tutoriáloch. V ďalšom videu by som vám chcel ukázať nejakú ďalšiu hru, ale to už sa nechajte prekvapiť akú. Majte sa a učte sa.